Poznáte ten pocit, keď ste zavolení dokumentmi? Pošta, e-maily či faxy. Nutné zlo, ktoré musíte vy alebo vaši zamestnanci spracovávať, skenovať a archivovať. U nás, Swiss Post Solutions, to však robíme rýchlejšie, efektívnejšie, nepretržite, flexibilnejšie, bezpečnejšie a kvalitnejšie v porovnaní s tým, ako keby ste mali najímať vlastných zamestnancov alebo brigádnikov. Swiss Post Solutions je partnerom, ktorý pomáha firmám optimalizovať vnútorný tok informácií. Partnerom, ktorý preberá zodpovednosť za rôzne klientské dokumenty, zmluvy, reklamácie a zákaznícku dokumentáciu, súťažné lístky a vernostné programy, knihy a výkresy, zdravotné záznamy, objednávky, šeky, platobné príkazy, dodacie listy, prihlášky a sprievodky či notárske záznamy. Naším cieľom je digitalizovaním zabezpečiť dohľadateľnosť a dostupnosť dokumentov prehľadne, rýchlo, nezávislo od softvéru priamo do vášho DMS, ERP či CRM systému a prostredníctvom online prístupu poskytnúť prehľad o vašich záznamoch. Digitalizácia cez Swiss Post Solutions je prostriedok, ktorý znižuje klientom náklady na zamestnancov, technické a softvérové vybavenie či skladové priestory. Sme partnerom, ktorý poskytuje platformu integrovaných služieb prispôsobenú svojim zákazníkom. Sme Swiss Post Solutions Slovakia.